Vítajte na dnešnej hodine. Máme 5.5. rok 26, je útorok, takže cvičíme vlastnou váhou. A opäť začíname od stoja špičky dopredu. Už cítime chodidlo na 3 bodoch. Môžeme aj pridvihnúť palce na nohách a vnímame pekné ukotvenie chodidla do podložky, to spojenie s našou matkou zemou. Pozor, nepadajte do piet, ale nepadajte ani do palcov. Položím palce na nohách a vnímam ťah cez celé telo, cez stred tela. Jemné kolená, ťah, pánva brucho zapojené, pánve dno, ukladám čo najviac kolmo do podložky, vyrolujem ramena, lopatky, zasuniem brádu a ťahám páže smerom do podložky. Dáme si dlane na reberné oblúky a predýchame systém. Nádych, dýcham do rebier, pozor, nedvíhame lopatky ani hrudnú kostu, je to pekne ukotvené. A výdych, idem od pánového dna, vťahujem, zipsujem a ťah. Čiže v bruchu vytváram vákum. Nádych a výdych. Nádych, nádych, výborne, vťahujem, zipsujem, páže dám k telu, zasuniem bradu a dlhé páže do priestoru. Periférne si vidím zápestia alebo palce na rukách. Rotácia v páse. Nádych. Pevné páže, ťah do priestoru, nádych, výdych. A páže k telu. Prekružíme ramenami dopredu, dozadu. Výborne. Opäť dlhé páže a ideme na úklony. Nádych, úklon ide cez rebra, nie z bedier. A výdych. Nádych, výdych. Nádych. A v dlaniach cítim tlak. Či ide dlaň hore alebo dole, tak stále vnímam tlak. Tým sa viacej opriete do svojich svalov. Hop. Nádych, otváram krásne rebra a výdych ma vrátia naspäť. Nádych,